Ak sa tešíte na Vianoce, možno sa tešíte predčasne. Maltejská komisárka pre rovnosť pohlaví, taká je, Helena Deliová, predložila Európskej komisii novelu smernice, v ktorej navrhuje zakázať používanie slova Vianoce alebo Vianočné sviatky. A to teraz pozor. Tieto termíny by totiž podľa eurokratov mohli urážať obyvateľov iného než kresťanského vyznania. Komisárka navrhuje miesto Vianoc používať výrazy zimné prázdniny a tento ešte lepší, voľno na konci roku. By boli Vianoce voľno na konci roku. V smernici je aj návrh nahradiť meno Mária menom Malika a meno Jozef menom Julio. Tieto mená sú vraj internacionálne a menej diskriminačné. Meno Ježiška zatiaľ, teda to tam není v tej smernice, že ako smernici, ako by sa mohol premenovať. No tak... Veľmi správne toto. Ja kvitujem tento maltéský krok. Dobre, to však názor. Nie. Ja si myslím, že, dobre, že Ježiško by mal byť nahradený teda spojením ako dieťa s neurčitým pôvodom vychovávané v zlých sociálnych podmienkach. Takto, ja by som to nechal riešiť ombudsmanovi detskému, však ho máme. Ano. A okrem toho, to nie je žiadna novinka, veď my sme už toto zažili, my čo sme vo veku, že Vianoce a Ježiško, to bolo tabu, bol dedo mráz a teta zima. Áno. Takže teta zima bola, no, to by si neverila. Je to pravda. Dnes by si už mohla si aj zahrať. No ale keď už táto teta, maltajská teta, že nahradiť meno Mária menom Malika, ja by som jej navrhol, že nahradiť meno Helena Daliová, že by bola Helena Leninová, aby to bolo jasné. Áno. Hneď odkiaľ vietor fúka. Pretože je to vyslovene komunistka, ja som telom aj dušom. Je to presne tak, lebo za socializmu máš, Milanko, pravdu. Naozaj Veľká noc boli sviatky jary. Však? Mikuláš bol dedom mráz. Veňa bola primladá, ešte si nepamätá. No. Ešte áno, tieto sviatky si... Všetko, teta zima bude, to by už mohlo byť. Jak bude ďalej táto komisárka v tom pokračovať a napodobňovať ten socializmus, tak pravdepodobne aj svätý Jozef bude premenovaný na Jozef Vysarionovič. No, je veľa možností. Ale ja súhlasím, Milan, s tebou, tam si tak zľahka si naznačil, že aj ju by mohli premenovať. A ona je podľa tohto, čo tu navrhla, Ježiš, tam je možnosti. Ja by som jej hneď také internacionálne meno vymyslela, že by všetci vedeli, o koho ja ide v sekunde, v každom ráno štáte. Ráno pri káve, ja som toto rozoberal so svojou ženou. No. Navrhol som jej meno, ale ešte aj moja žena sa pohoršila. Tak som to zmenil na Leninová. Asi sme mysleli to ja isté. Ja si myslím, že to isté meno. Ale no. Ešte jedna žena možnosť tvoja sa pohoršila, vidíš, ale podpapučná, tí muži majú svoj pôvab. Nie, rešpektujem. Po prvej facke som prišiel, tak mi vypálila, že treba ju rešpektovať. A odteraz budeš Milan Helena. No. Rozmýšľal som nad tým, to znamená, že aj moslimovia už budú nemôcť používať slovo Ramadán, Židia nebudú môcť mať Chanuku tým pádom, akože nevytrpeli sme si už príliš na tomto svete. Plus... Nie, ako vidíš? Evidentne nie, plus akože my sa riadíme, my Židia si riadíme iným kalendárom, lunárnym. To znamená, že aký koniec roku? My máme inokedy koniec roku, mňa to uráža. A to mi práve pripomenulo ešte hrozný zážitok z môjho detstva práve na Vianoce, keď prišla moja mama za mnou a povedala mi, že Miši, už si veľký chlapec, už to pochopíš. Nie Ježiško ti nosí darčeky. My sme Židia, máme Chanuku a nebudú žiadne Vianoce. A mňa to dostalo. Ja som úplne bol hotový, zničený, ja som frustrovaný, vybehol von, tresol dverami, sadol do auta. A len jazdil. Ja si myslím, že treba urobiť kompromis. Že treba mať aj Vianoce, aj Chanuku, aj koniec roka, Silvestra. Ja by som prijal, že každý deň, nie? No, áno. Veselšie by sme žili. No, až do vypredania zásob. Ja by som najprv na Miška reagoval, že je pravda, že u ňoho nie len tým, že je Žid, sa ten rok inokedy končí, ale keď sa pozriete na jeho stand-upovú kariéru, jemu sa rok skončí, ešte sa ani nezačal, takže že to je jedna vec, ale ja by som sa chcel povedať, ono to má dva uhly pohľadu na túto vec. Jeden je fakt taký, že ja neviem, ja si myslím, že istá história naša, nejaká tradícia, to treba rešpektovať. My keď sme všetko zunifikovali, tak prídeme o tú
pestrosť, o to, čo tu vlastne máme. A by to bola škoda. Jen poďte sa, akože môžem mať svoje názory. Ja by som tiež napríklad bol najradšej, keby sviatok svätého Cyrila a Metoda bol iba sviatok podomových predajcov písma. Hej? Akože, ale rešpektujem to, takto sme sa dohodli a je to fajn. Ale na druhú stranu, dala mi chrobáka do hlavy, viete s čím? S tým Chuliom. Lebo predstavte si, nie, len viete kvôli čomu, mne vždycky na tých Vianociach prekážala jedna vec, že proste bol to sviatok, keď sa ten Ježiš narodil. Mali sme sa radovať, tešiť a tam sa také pochmúrne piesne spievali, že búvajde a ticha. A ten Chulio, spesne ten temperament tam zrazu, bambolejo, to by v tých kostoloch ožilo.